Svätý Justín už v polovici 2. storočia píše, že veriaci, či už sú z mesta alebo vidieku, sa v deň slnka stretajú na tom istom mieste a pokračuje, čítajú sa pamäti apoštolov, spisy prorokov a potom ten, ktorý predseda zhromaždeniu, poučia ich, aby nasledovali, a tam je také pekné slovo, tieto skvelé veci. Čiže my vidíme, že tá štruktúra svätej omše, ako ju poznáme, bola už v začiatkoch, zaznievali tam biblické čítania a potom zaznievalo to, čo my dnes nazývame homília. V stredoveku sa viac používali kázne, že sa systematicky preberali určité témy na pokračovanie, rozberalo sa desatoro, sviatosti a tak ďalej, ale po druhom Vatikánskom koncile sa opäť kladie dôraz na homíliu. Cieľom homílie je premostiť biblické čítania alebo iné liturgické texty so životom zhromaždených poslucháčov. V svätej omši sú najskôr biblické čítania a potom ide homília, ale keď sa nad tým zamyslíme, sám pán Ježiš z toho, čo máme v evanjeliách zachytené, prednášal homílie, teda učil, kázal. To sú zachytené jeho slová. A potom po jeho zmŕtvychvstaní apoštoli rozprávali tým zhromaždeným znova, čo Ježiš učil, čo robil. To, čo dnes máme v evanjeliách, to bolo vlastne kázanie apoštolov, ktoré je zachytené. Homíliu má prednášať biskup, kňaz alebo diakon, avšak nikdy nie laik, a preto aj zaznieva od ambóny, z ktorej zaznieva samotné Božie slovo, aj tým sa počiarkuje, že je súčasťou liturgie. Biskup a neskôršie kardinál Korez zvykol zdôrazňovať, že aj keď homilia má vyznievať príjemne, neznamená to, že má kňaz hovoriť príjemne, príliš jemne, ale že má pomenovávať veľmi pravdivo, priamo aj veci, ktoré sú pre poslucháčov nepríjemné, čo v dnešnej dobe robí trošku problém, ale aj samotný Ježiš hovoril veci, ktoré nie všetci súhlasili a nie hneď boli prijímané. A toto je veľmi dôležité si znova uvedomiť aj z pohľadu kazateľa, aj z pohľadu poslucháča. Kameňom úrazu býva aj tón homílie, hlavne dĺžka. Aj súčasný pápež nielen píše, ale aj príkladom nám ukazuje, že ozaj homília má byť jadrná, niekoľko bodov, aby z nej bolo jasne cítiť, čo znamená pre život poslucháčov. Samozrejme má byť aj primeraná na sviatky, slávnosti, trochu dlhšia v týždni, relatívne kratučka, niekoľko bodov, ale je to aj otázka povahy kazateľa. Niekto dokáže krátko povedať stručne, niekto tú istú vec potrebuje trošku opísať, čo je podstatné, aby ten, ktorý káže, sa snažil ľuďom to tajomstvo odozdať a poslucháči, aby aj keď je kázeň dlhšia, nepovažovali ju za hlavné kritérium svätej omše, čo sa často stáva. Mne veľmi tak otvorilo oči to, čo mi povedal páter Terek, žijúci v Spojených štátoch, veľmi dobrý, živý kazateľ. On mi povedal takto. Keď chceš kázať, tak sa opri o tú ambónu a povedz si, ľudia, mám vás rád. A vtedy čokoľvek povieš, to príjmu. Ak si toto nedokážeš povedať, ľudia, mám vás rád, tak radšej nič nehovor. Čo by som povedal na záver, a je to rada, ktorú často dávam, nie pri samotnej homílii, ale keď buď ideme sami z kostola si tak zrekapitulovať, o čom tá homília bola a čo mi povedala, čo si z toho odnášam. A takisto to radím najmä v nedeľu, keď sa stretne rodina obyčajne spolu, že pri tom rodinnom stole si tak spolu povedať, čo bolo, čo mňa oslovilo, čo to pre mňa znamená. Lebo ak začneme len rozoberať, čo kňaz mal a nemal hovoriť, tak znova tá podstata homílie nám uniká. Ale keď to takto premostíme, tak tam sa to na tom ovoci určite prejaví.